A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Miro Žbirka. Jsi se tak zaposlouchal, že jsi nevšim toho, že jsem už jako ti dával najevo, že se už můžeš posadit u nás. Dobrý večer, Miro, jak se máš? Mám se dobře a hned, aby som nezabudol, že prečo toto som prinesol, tak to je pre teba. A pretože ty si bol svedkom mojich úplných začiatkov, keď som vedel zo pár akordov na gitare a ano. Som hrával, a ty si sa z hodou okolností toho zúčastnil, ano. Tak toto je double album, ktorý som nahral v štúdiách Abbey Roadu do World. Prosím tě, daroval, lebo... to seš hodnej, děkuju. A měli bychom říct, že obal ti dělala paní Firstová, že? Míla Firstová, přesně. No, tak. My jsme ji měli taky v show a to ano. Je naše hvězda, myslím česká. Ano, ano. Působící dočasně v Británii, něco jako ty, ale v obrácení. No, ty seš takový britský utečenec do Česka. No tak Británia, tak o tom by se dalo dlouho hovorit, ale teraz je najaktuálnější Brexit. Takže, teď je, ano, to vím. Bude alebo nebude, to by mohla být samostatná relácia. Ale víš co, teďko jak jsi přišel, tak to víš, že si z tebe dělají muzikanti srandu, že se vždycky umíš dobře propagovat, že jsi takovej decentní, jemný, ale že nikdy nezapomeneš to svoje sdělit, jak je potřeba, víš o tom? To je velmi zaujímavé, protože já se dozvedám od Katky, manželky, něco no. Úplně jiné. Já přijdem do nějaké takéto relácie, ano. My se počase vidíme, teraz se porozprávám s někým a zjídem dolů z pódia a tam ma sleduje Katka a hovorí, ty jsi to neřek. No, ona má asi jinou představu. Protože já někam přijdem a mám hovorit, dajme tomu, o novom albume nebo o koncertoch a já to okamžitě zabudnem, keď se s někým porozprávám. A toto se mi dnes nestalo právě proto, že si tím začal. Dostal do ruky ten album. No, ale takže... víš, co se vypráví jako historka, která to dokazuje? Jak jsi měl popřát těm sportovcům v Soči? A to je legendárné, ano. Ano, to je legendární. Ale já si to nepamětám. Že ti řekli, aby si jim popřál a že ty si řekl, že všem přeješ hodně úspěchů, hodně čestného sportovního zápolení, ať získají pokud možno co nejvíc medailí a že doufáš, že to všechno proběhne v duchu fair play, což je název tvého posledního singlu. Ale já tohle mám trošku rád, víš? Já myslím, že když je někdo v tom šikovnej, tak je to obdivuhodný a tobě se tohle to daří. To jsem nevím, ale na to se zabudlo a jsem rád, že Katka těž v zákulisí teraz a že se toto točí a budou buď takéto důkazy, že to plníš dobře. Ano, že tu prezentaci robím dobře. Ty jsi dělal maminku, že jo, z Británie. Já si pamatuju, když dělala kdysi kurzy angličtiny v televizi. Moja mama vyučovala najmä, vyučovala doma angličtinu takým spôsobom, že konverzáciu a tak ďalej. Ale keby som hovoril o tom anglickom, tak ja sa domnievam, že ja som si vysníval nejaké Anglicko, ktoré vlastne neexistuje. A to, čo existovalo, tiež mizne. A keď sme tu napríklad v tejto relácii, ktorá súvisí s tým, že je to talk show a ja neviem, často sa na to pozerám a sú tu humorné situácie a tak ďalej. A keď to porovnám s niečím podobným v Anglicku, čo by mohol byť Graham Norton show alebo Jonathan Ross a tak ďalej, tak si myslím, že ten anglický humor, ktorý ja som mal, tak je viac teraz tu než tam. To nás teší. A chcem tým povedať, že možno, že preto sme si s Katkou taký blízky, že ono trošku ten humor je taký podobný. Ano, je. A ja neviem, čím by som mal to... Ja mám také greatest hits nejakých fórov, na ktorých to môžem, keď sa rozprávame o Anglicku, vysvetliť. A jeden taký základný fór, ja som ho určite už niekde hovoril, ale to je jedno, len to dokreslím, čo tým chcem povedať, že čo to je anglický humor, ktorý som si predstavoval, že tam stále je, ale on je, ale už len medzi ľuďmi. Že ja som napríklad bol raz v pube a rozprávali sme sa, pozerali sme periférne futbalový zápas a naraz sa na mňa otočil Angličan a hovorí, ty nemáš nejaké fotky svojej manželky, kde je nahá?
A mu hovorím, nemám. A chcel by si nějaké? Tak to si myslím, to, že je klasický taký anglický vtip, kde chvílku, a ten sa deje v rámci debaty, že to už nevidíte v televíznych nejakých programoch, ale napríklad môj strýko, ešte jedna vec, ktorú som si na celý život zapamätal, taká krátka konverzácia s ním, že podával mi kufor, bol veľmi ťažký, a pýta sa ma, prečo je taký ťažký, a ja mu hovorím, pretože som tam dal tie pohľadnice, tie pohledy, ktoré si mi daroval. A on mi na to odpovedá, dobre, že som na ne nenalepil známky. A to sú drobnosti, ktoré ja som zažíval medzi bratmi v rodine, to boli také fóry, ale k čomu sa chcem dostať? O českom humore sa tiež vie, samozrejme sú na to literálne postavy a tak ďalej, ale minule ma jeden chlapík, kolega, zaskočil a tiež som to už niekde hovoril, nepriniesol som nejaké nové fóry, ale keď už sa o tom rozprávame, tak to chcem vysvetliť, že český humor vie byť a vie byť aj taký... Áno, nie je to len také, že také láskavé. A tento fór bol postavený na tom, že môj kolega, ktorého nebudem menovať, sa podpisoval na autogramiáde. Autogramiádu mala. Prišiel chlapík, podával mu CDčko, on hovorí, chcete podpis? A on hovorí, ne, ja to chci vrátiť. To sa nedá poslov. To je... Strašne, že človek sa zarazí, ale neurazí. Neurazí. To je, pretože je to natoľko vtipné, že si uvedomíte, že ide o vtip a nejde o nejakú zlomyselnosť, v čom je veľký rozdiel. Prosím tě, zase to dělal, ty jsi dělal v Abbey Road taky už, ano. Tohle zase si dělal v Abbey Road. No toto je tým, keď jsme se tak ľudsky zblížili a dali sme dokopy nejak tú pesničku Fairplay, ktorú si spomínal, to nie je náhoda. Ja ani nevzpomínal, som říkal, že ty si vzpomínal. A ja ju teď si udial dvojitou propagaci přeze mne. No. Ne, musím ju spomenúť, pretože to bola taká ponuka, ktorej som bol veľmi rád, pretože ja mám rád spojenie s filmom, piesne a filmu. A dostal som takú ponuku napísať pesničku Fairplay do filmu Fairplay. Áno, to dělala Andreas Sedláčková. Áno, my sme ju natočili vtedy v Abbey Roade, kde som priniesol taký zostrihaný, predpokladaný film a tam si ho Rob Cass celý so mnou pozrel. A vtedy myslím si, že nastalo moje Abbey Roadové nahrávanie iného typu. Dovtedy to bol darček od Katky. Dostal som darček, že k môjim narodeninám si sa dostanem do štúdia Abbey Road a nahrám si tam pesničku. Ale v momente, keď som priniesol Fairplay a som sa o tom s Robom rozprával, tak on navrhol, aby sme to tam natočili a potom neskôr navrhoval, aby sme nahrali albumy. Toto už je vlastne druhý. Čili dá sa říct, že toho Roba máš omotaný okolo prstu? No, ja si myslím, že sme sa spriatelili a on mi veľmi pomohol v tom sebavedomí, pretože ono to nie je jednoduché tam prísť a predstavovať si, že by som tam mal točiť album. To sa priznám, že to sa mi... toto som si nikdy nemyslel, že sa mi splní. Ale do hry prišiel Pete Brown, textár skupiny Cream. Ja som v živote si málo albumov kúpil, keď som bol chlapec. Ale jeden som vlastnil, to bol Disraeli Gears od skupiny Cream. A pravidelne som si ho večer prezeral, pretože mal taký magický obal. Škoda, že ho nemám so sebou, pretože to by bolo potom jasné, o čom hovorím. Ale nikdy ma nenapadlo, že by textár tejto kapely mohol byť textárom mojich pesniček, pretože vtedy som ani žiadne pesničky ešte nemal. A je to pre mňa neuveriteľná vec, že sa takéto veci človeku prihodia, že tento textár, ktorý ma úplne trápi niekedy, keď sa s ním rozprávam, tak on zrazu odbočí a povie, Ginsberg mi hovoril, ako jeho kamarát nejaký. Ja sa na neho pozerám. Pro tebe sú to pojmy a pro nej sú to samozrejme, kamaráti. To sú ľudia už z učebníc. A potkal si tam niekoho v Abbey Road z tých slavných, takový ako Cartneyho nebo niekoho? McCartney je zaujímavý prípad. Ja neviem, koľko máte času, lebo...
takhle. Honza náhodil oni, tému, které... Ne, počkej, neboj se, oni to vydrží a tebe mi už zkrátíme. Bude to rozumnější. S Paul McCartneyho jsem nestretol, ale například hovorím o Rob Kessovi a on má s ním zaujímavý zážitok, lebo Paul McCartney má takú slušnosť v sebe, že keď ho prehovoríte, tak vám dá jednu šancu na fotku spoločnú. Uh-huh. Jednu šancu. A potom už nie. Ne. A on tu šancu dostal, Rob Kess, keď sa tam s ním stretol v bufete v štúdiu, lebo to je to miesto, kde je ináč zákaz sa fotiť. Pozor, ešte musím odbočiť. Minule som tam veľmi zabodoval. Protože jsem přišel... Tak já když tak půjdu dozadu, ty to tady a řekneš nie, všechno nie, a já se pak vrátím, tam, až budeš ve finále. Přišel jsem tam a vyskočila paní spoza pultu a začala, porušila všechny pravidla, začala se so mnou fotit. A Liam Gallagher z Oasis se fotila? Obzera. Proč jste tebou fotila? Protože ona byla Češka. Jo, takhle. To je, tam na mě potom pozerali, tak tento, mysleli si zhruba to, čo můj strýko opakuje, nevím, koľko máte času. Protože stálo sa mi v Londýně ještě... Ty seš na jiný pořad, hele. S mojím strýkom fakt zážitok. Ty seš na pořad Šbirka Tunaj. Áno. Čo sa vám môže zahraničí stať, ja som vyšiel priamo v Londýne, v strede Londýna. Piccadilly Circus a tam kedysi ešte bol taký fantastický obchod na CDčka a platne Tower Records. A my sme vyšli so strikom, ktorý vedel o mne, že doma spievam a tak ďalej, ale predsa len Británia, to je trochu niečo iné. Vyšli sme po schodoch z metra a išiel okolo zájazd, ako som sa neskôr dozvedel z Jihlavy. A ich tam bolo pár tých ľudí. No. A teraz my sme vyšli pri tom Tower Records. A jeden z tých ľudí ma spoznal, samozrejme, Mirku, ty se starý, podepíš se nám. A ja som sa postavil pred tie dvere Tower Records a podpísal som sa. A teraz som sa podpisoval druhému, tretiemu, ale čo to urobilo s tými cudzincami? Jo. Pretože tam pravidelne pre Tower Records bývali autogramiády. Aha. Takže ja o týchto nedorozumeniach viem svoje, lebo ja som tam potom urobil pre Škandinávcov prakticky polhodinovú a rôznych cudzincov autogramiádu a oni pravidelne teraz doma skúmajú ten podpis, že... Oni to brali, že tam je hviezda, ktorou neznají. Listujú v hitparáde, že... No a toto podobné sa mi stalo v tom Abbey Roade, pretože naozaj sa vám už v Abbey Roade stanú veci, ktoré sa vám nestanú, ktoré sa nemohli stať predtým, že skutočne dievča z Čiech pracuje v bufete Abbey Roadu. Ja neviem, či to je úplná novinka a neviem, koľko máte času. Ale musím na to naviazať zážitok s Gilesom Martinom. Giles Martin, to je syn Georgia Martina. Áno. A to je pre mňa človek, ktorého... Ty seš dobrej host. To, áno. Ja viem, že som dobrý. Som si dlouho také neodpočal. Ja som tak vďačný, že to nie je naživu. Honzo, ja to zneužívam, že sa poznáme dlho, no, tak ja sa ospravedlňujem. Jen si to užij, ja ale fakt, šťastné. Mne to teraz, mne to prípada v tejto chvíli zaujímavé. Nie, na to určite je, když tak to vyndáme, ale povídej. A je tam o tom, že to Gilesa som stretával a vždy som sa s ním rozprával tak, ako sa môže človek môjho typu s ním rozprávať, že Giles Martin, syn Georgia Martina a vždy som tak obdivne na neho pozeral. O producenta. Áno, a raz som prišiel do toho Abbey Roadu a príbehol on s podobným pohľadom a vrhol sa na mňa, ty si ma zachránil. Miro, ty si ma zachránil. On ti říká Miro? Áno, áno. To je blá. Áno, ja tam mám toto meno Miro a on ma takto objal a vzrušene ma vzobral niekam do rohu a celé to vzniklo na takej, pozor na to, na takej báze, že oni majú v recepcii iného štúdia, Air Studios, tiež zamestnankyňu z Čiech. Áno. A ona samozrejme pravidelne v dnešnej dobe, to nie je problém, internet a tak ďalej, si prezerá našu tlač. A on sa mi tak zdôveril, že ona si ho vôbec nevšímala, že to veľmi atraktívne dievča, ale kedykoľvek prišiel on, tak ako keby nikto neprišiel. Nudnej, no. Áno, jasne. A naraz sa mu vrhla okolo krku. A on to nechápal a ona mu povedala, vy sa poznáte s Mirom.
To snad není. Pretože ona videla v našich novinách našu spoločnú fotku, ktorou som sa ja pochválil. A vidíte, že čo to všetko v Abbey Roade, ako sa to môže zvrtnúť, že sú situácie, tak kedy vďaka tomu, že je to trošku už inak, tam človek takéto prekvapenia zažije. No, tak je to pojem pořád. Ale ja som nedopovedal to, čo som chcel povedať. Teď se budeš vracet zase v kaskádovitě. A to už je posledné, Honza. Máš rozdělaný čtyři ty historky. Honza. Takže slubujem, se napij, aby ti nevyschlo. Slubujem len jednu vec, aby som to dopovedal, že ne. Rob Cass, môj producent, si vyžiadal ten jeden záber s Paul McCartneym a gitarista Pierce ho odfotil s Paul McCartneym a vznikla veľmi zaujímavá fotka. Je tam celý Paul McCartney a polovica toho Rob Cassa. A toto on mi teraz doživotne závidí, že ja mám fotku, kde mám celú tvár s ním. A to už len dopoviem, pretože... A to dopovies, je to by bola škoda, kdyby si to neto. Pretože to sme sa spolu odfotili v Prahe. A nie v Abbey. To je všechno, co si chcel říct? Áno, ja som ešte chcel... Ešte ma napadla jedna básnička, ale... To už nebudem hovoriť. A teď si predstav, že tady sú lidi, ktorí vo mne tvrdí, že skáču do řeč. A... Jak jsme se dohodli, nakonec nám tady ještě zaspíváš, jo? Společně s Katarínou Knechtovou. Ano, samozřejmě, na to se těšíme. Jako po třetím ostavě. Miroš Birka. Díky, díky, Honza. Tak, ten pěkně. Oni vždycky tleskají podle toho, jak kdo dlouho mluví, víš? Že je krátkej, tak má krátkej potlesk a teď to vypadalo, že tady budeme do noci, no.